Z Bratislavy sa teraz presunieme na lesnú správu Stakčín na severovýchod Slovenska. Aj tu vznikajú nové lesy. A to nie len z prirodzeného náletu, ale aj vďaka ľuďom. No, zo zákona musíte do 2 rokov vlastne tú holinu, ktorá vám vznikne dorúbom materského porastu, doplniť alebo zalesniť. A práve kvôli tomu, ak nedosiahnete na celej ploche prirodzené zmladenie, tak musíte tie medzery, ktoré vám vzniknú, zalesniť. Konkrétne tieto ženy robia to umelé zalesňovanie. Keby som to chcel dostať do čísel, tak za podnik zalesňujeme ročne zhruba 32 hektárov a prirodzenú obnovu máme 70 hektárov. Takže my sa snažíme vlastne, aby tá prirodzená obnova bola v maximálnej možnej miere, lebo je toto najprirodzenejšie pre ten les. Žiaľ, niektoré stanovištia sú extrémne, sú exponované a tá prirodzená obnova nie je dostatočná, takže jednoducho musíme to doplňať aj umelým zalesňovaním. Táto lokalita patrí vlastne správe lesov Stakčín a je to lesný obvod Roveň. Nachádzame sa na východisku, kde mimo prirodzenej obnovy bolo potrebné ešte zalesniť, doplniť vlastne to zalesňovanie sadenicami buka a jedle. Ako vidíte za nami, aj v týchto porastoch mladších, prebierkových, tá jedla sa tu drží mimo, pri popritom buku, vychovávame ju, dávame jej trošku priestor, aby sa v tých mladinách a kultúrach podvihla na úroveň buka. Čo sa týka zamestnancov na tieto práce, myslím teraz to zalesňovanie, nemáte problém, je tu dosť ľudí, ktorí chcú túto robotu robiť? Zalesňovanie robíme aj vlastnými zamestnancami a tento rok sme spustili práve na tejto správe lesov pilotný projekt, kde sme vysúťažili súkromnú firmu. Dali sme podmienku tomu dodávateľovi, aby zamestnal ženy z regiónu, to znamená, priamo my ich síce nezamestnávame, ale nepriamo sme vlastne dali prácu ľuďom z tohto regiónu. Aké druhy drevín konkrétne dnes tu na lokalite ženy vysádzajú a prečo práve tieto dreviny? Tak momentálne dneska zalesňujú bukom a jedlou. No a prečo? No, je to tu prirodzené. V podstate my sme podnik, kde máme 90% objemu výroby vlastne buka a 10% tvorí jedla, smrek a primiešané dreviny. Takže vlastne preto zalesňujeme týmito drevinami, ktoré sú tu prirodzené, majú tu prirodzené stanovištia. Tvorbou porastov z rôznych druhov drevín sa posilňuje ich stabilita a odolnosť voči škodcom. A pritom sa výraznejšie neznižuje produkcia dreva. To bukové má opodstatnenie i využitie. Nachádzame sa na prevárskej pridruženej výrobe štátneho podniku LP Holič. Táto prevádzka sa skladá z dvoch základných častí, ktorá je porez guľatiny. Potom následný výrobok, fošne sa spracovajú na hranolky, ktoré idú následne odberateľovi. Aké drevo spracovávate? Teda myslím, aký druh dreviny? Na 99% sa spracováva u nás väčšinou buk. Ročne spracováme asi 5000 kubíkov, aby sme udržali prakticky zamestnancov v tom regióne, lebo náklady na výrobu sú prakticky, dá sa povedať, že s minimálnym ziskom, ale len kvôli, aby sa tu udržala zamestnanosť. Vyžaduje si to v súčasnosti spracovanie tejto bukovej hmoty aj teda nejaké investície? Vidím, že máte tú novú linku. Je veľmi dôležité, aby sme skračali s dobou, preto sa museli vymeniť niektoré strojové zariadenia. Kúpila sa tu nová pneumatická píla, skracovacia píla, ktorá hneď aj triedi pri rezi bukové. Repasoval sa nám gater, je to tiež starý stroj, potreboval nejakú investíciu, tak sme do ňoho investovali. No a samozrejme, máme tu aj sušiarne, kde následne aj sušíme tieto bukové prírezy. Umelá obnova lesov a následne aj spracovanie dreva má v tomto kraji opodstatnenie. A to nie len z hľadiska toho, že ľudia majú prácu, ale prírode blízke lesnícke formy starostlivosti zároveň zvyšujú ekologickú stabilitu porastov a umožňujú nám využívať drevo ako jedinečný materiál, ktorý človeka sprevádza už stáročia, a to doslova od kolísky až po hrob.